sa rozhodol vlastne vôbec, že podporiť nejaký projekt na to dárcovstvo, tak som prišiel na to, že ten dôvod je, že som sebec a egoista a myslím na vlastné potreby a túžby a keď im chcem nejak naplniť, tak to zaberie veľa času a energie a potom neostáva človek času a energie na riešiť potreby iných ľudí. No a ten finančný dar je asi to najmenej, čo môže človek spraviť a je to veľmi jednoduché. A prečo som sa rozhodol podporiť ten projekt doučovania a tutoringu? Je to najmä namerané na deti zo slabších sociálnych skupín na východnom Slovensku a myslím si, že to je dôležitá téma, ak sa bavím teda o Rómoch, tak podchytiť už teraz v nejakom ránom veku je dôležité a nechcem, aby sa im žilo tak isto zle ako teraz aj v budúcnosti, ak sa im má žiť lepšie, tak im treba dať nejaké hodnotné vzdelanie a keď sú ľudia, ktorí vie dať dobrá krajina do kopy, ktorí sa im venujú, obetujú im ten čas a všetko, čo treba, sú nejaké finančné prostriedky, tak to je to najmenej.